šachistov. Spýtal som sa šachistov 3 otázky. Čo sa vám páči na šachu? Kto je váš obľúbený šachista? A čím by si chcel byť, alebo kým by si chcel byť, keď budeš veľký, alebo kým si chcel byť, keď si bol malý? A toto sú ich odpovede. Ja sa volám Matej, mám 13 rokov a do školy chodím do Záhorskej Bystrice. Volám sa Eugen Michal Naď a mám 28 rokov a pracujem v jednom časopise ako World Editor. Mám povedať aj ahojte, takže ja som Jarko a mám 11 rokov a chodím do školy Tiotnerova. Volám sa Matúš, mám 10 rokov a chodím na školu Hubeného. Volám sa Gríša Šichnínko a mám 9 rokov a chodím do školy Kuliškové 8. Ja sa volám Nina Kubíková, mám 14 rokov a chodím na metodovú na bilingu a francúzsky. Dobrý deň. Ja sa volám Vika Kui, som 10 rokov a chodím do Cambridge International School. Volám sa Richard, mám 8 rokov a chodím na Hubeného 23. Takže volám sa Martin a chodím do nemeckej školy na Palisadoch a mám 13 rokov. Ja som Filip Kao, mám 9 rokov a chodím do školy 24. Som Samuel, mám 12 rokov, teda opäť nebudem mať 13, takže v podstate 13 a chodím na Novohradskú. Volám sa Martin, mám 13 rokov a chodím na gymnázium na ulici Ladislava Sáru. Ja sa volám Radovan, mám 14 rokov a chodím do bilingválnej školy na Bilikovu. Volám sa Viktor, mám 12 a učím sa v Karlovke. Som Martin, mám 49 rokov. Ja som Martin, mám 49 rokov a pracujem ako pastor a vedúci vydavateľstva. Ahojte, volám sa Richard Hasala, mám 10 rokov a chodím na paneurópsku školu. Čau, ja som Paťo, rokov mám 28. Žijím sa tým, že mám športový klub netradičných športov Peška Gudových vojsk. A taktiež vlastne som v šachovej akadémii spolu s natáčajúcim. No, že je tam veľmi veľa možností, ako sa dá hrať vlastne šach. Že rôzne pozície tam môžu vzniknúť a aj veľa pekných vecí tam môže byť. Na šachu ma baví to, že má tam človek čas premýšľať. Je to taká obal strategická hra a myslím si, že aj keď človek prehrá, tak sa má z čoho poučiť. No, že ma to baví. Posúvanie figurok. Ako posúvam figurky? Ako? Rôzne pozície. Možno... ani neviem, ako rada rozmýšľam a vymýšľam všelijaké... Prosím, ja tu neviem povedať, čo konkrétne ma na tom baví, proste to sranda hrať to. Mať. Ťahanie figurkami. Nachytávanie superov do rôznych pastí hlavne. Že tak môžem rozmýšľať. Je to hra, čo? Že sa pri tom aj rozmýšľam. Ale nevydržím rozmýšľať moc dlho. Takže potom aj to rýchlejšie behám ako niektorý. Vyhrávať, ale aj učiť sa a premýšľať. Šach je veľmi komplikovaná hra, aj sofistikovaná a baví ma na nej to rozmýšľanie aj všelijaké kombinácie. Hra, sám šach mňa baví a ten pocit. Na šachu ma baví všetko. Páči sa mi tá krásna kombinácia kreativity, tej súťaživosti a vôbec tej interakcie za šachovnicou. No, mňa baví, pretože vlastne Elo musíš napríklad získať. A napríklad ho musíš získať doho. Takže mňa baví dačo získavať. A bavia ma také myslové hry, že že proto budeš proste rozmýšľať. V podstate nič. Ale nechce sa vybiť doma. Ale nie, hrám to od 4 rokov a čo ja viem, kombinatorika, logika, matematika, neviem, asi všetko. Aaron Mincovič. No, ja som ten šlachy až tak nesledoval, ale viem, že medzi
to nepoznám, takže asi majster sveta, neviem. Nikto. Asi Michal tam. Magnus Carlsen. Kto nevie? Asi Navara. Tak. Je ich viac, ale jeden z tých lepších je Fisher, Robert James Fisher a takisto napríklad je Paul Murphy. Wesley Saul. Capablanca. Jozef Capablanca. Ja. Asi nejakým vedcom, ale aj šachu by som sa chcel venovať. Keď som chcel byť malý, tak som chcel byť basketbalistom. Chcel som čierneho Michael Jordan. Ešte neviem. Neviem. Možno šachistom. No, na tie som ešte nerozmýšľala. Asi niečo hľadne IT, alebo také doktor. Šachistom. Ešte neviem. YouTuberov. Vedcov. Šachistov. A ešte neviem. Masérom. Architektom. Záhradník. Fotbalista.